V cirkevnej škole svätého Gorazda v Námestove si spomínajú na významných svetcov v aktivite, ktorú pripravujú žiaci so svojimi učiteľmi. Triedne odpusty majú u detí veľkú odozvu. Do programu sa zapája vždy celá trieda. Nielen obce a mestá majú svoje odpusty. Cirkevná škola v Námestove vytvorila pred 2 rokmi novú duchovnú aktivitu pre svojich žiakov pod názvom Triedny odpust. Ide o to, aby každá trieda sa zoznámila s nejakým svetcom a tohto svetca si vlastne pripomenula v jeden deň, kedy má sviatok. Trieda si pripravuje rozhlasové vysielanie a informuje ostatných o živote svetca. Nechýba ani kultúrny program. Aktivita napomáha upevňovať vzájomné vzťahy. Význam týchto triednych odpustov je v tom, aby naše deti sa trošku zoznámili možno s takými duchovnou literatúrou, čiže poznali tých našich predkov alebo tých svetcov, ktorí sú pre nás takí dôležití. A to je vlastne taká tá duchovná aktivita a tá spoločenská, čiže upevnenie triednych vzťahov. Takže tento týždeň je pre naše deti z 3. A triedy taký slávnostnejší, pretože sa chystáme na náš odpust svätého Juraja. Žiaci sa na slávnosť sami pripravujú. Pozvaní sú aj rodičia. Na svätého Juraja si pripravili aj vlastne svätú omšu, kde deti same čítajú čítania, hrajú na hudobných nástrojoch, takže pripravujú sa vlastne na tú slávnosť. Ja sa na odpust veľmi teším, budeme mať svätú omšu, budeme sa hrať v Trstenej u Františkánov. Tešíme sa, že máme odpust, nemusíme sa učiť a budeme sa zabávať. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.